Uplynulé 2 týždne boli pre štvrtákov na obchodnej akadémii prípravou na maturitu. Pred aj po Veľkej noci absolvovali počas 6 dní blokové vyučovanie vo vedení účtovníctva a mzdovej agendy, a to v rámci udržateľnosti projektu Horizonty vzdelávania. Maturanti riešili súvislý príklad, ktorý následne spracovali v programe na podvojné účtovníctvo. Zhodnotili tak v úvodzovkách svoju firmu a zistili jej finančné ukazovatele z pohľadu ekonómov. Tunajší hasiči sa tešia z nových prírastkov. Po tom, čo v roku 2014 v Lani dostali 2 nové Tatry, im nedávno pribudli 2 štvorkolky a 1 šesťkolka Polaris. Majú samostatnú nádrž na vodu s vysokotlakovým systémom pre hasenie požiarov najmä v prírodnom prostredí a nedostupnom teréne. Vhodné sú aj na vyhľadávanie osôb a poslúžiť môžu aj v zime. Obsahujú sadu pre nasadenie pásov a upevnenie pluhu.